Takže čusky busky. Vítam vás Silent Miss Games a robím Let's Play tu teraz. Toto je... konečne. Toto je moje prvé video, hej. A ja som tu sám. Blackstar som tu s Barom a Blackstar teraz zabil nejakého spiaceho človeka. A ten server hrajeme už iba ešte 3 minúty. A Blackstar sa spawnul pri jednom meste. Volá sa Small Red Town. To je. A idem tam za ním. Som nedaleko. Ja idem do hangárov, tam padal airdrop. Dobre. No a našiel jedného typa, ktorý tam spal, mal pištoľ, mal brokovnicu. A našiel aj MP5, ale to... Nie je to typ, ale našiel to z Bedia. Čaute. No, teraz vás privítal a ja idem do toho mesta. Kto nevie, o čo ide v tej hre, ide o to, aby ste prežili a aj aby ste vedeli nejak tak mapu, lebo mapa je docela veľká. A treba tu tieto kopky dreva rúbať. Aj tam, keď tam šutre vzadu, ako je tam ten zlatistý, menší, tam tráve. A tam je ten streborný, taký. A je tu ešte taký, no. Sorry, že som ťa Nie, pomoc! Sú dvaja typci so zbraňami, idú z mesta, idú na next. Asi si ma všimli. To padá k cisternám. Ty kokos, jeden je full leather a jeden je antiradioaktívny z leather helmov alebo kevlar. Nie, a držia zbrania, takže, ale jeden ju pustil. Oh, friendly. I'm new on this server. Thanks. Kde padajú tie airdropy? Som keď stratil. On ma zabije, že? Thanks. Oni tak, kde padali za cisterny, alebo to? A tu ich nevidím. Boli zatiaľ friendly. Ja čakám, keď mi dajú hlavu. Bože. Úplne na začiatku prídu nejakí ľudia so zbraňami. Tento server sa mi páči. Ja teraz viem, že vrát to zabijem. Aj pečko bude v popise. Ježiš. Mám také spomenky na toto hovorenie, pečko bude v popise zo včerajška večera. Ja som ten airdrop stratil. Blackstar to vie. Čo sa na večer dialo, jak som hovoril to IPčko v popise, to som ani nevydal, lebo to som asi miliónkrát hovoril, lebo som bol riadne prispatý, už bol po 9. Mám 4. popatí, antiradiačné. Dobre ty. Ja som to airdrop stratil skôr. No, a môžete si tu aj postavať barák. Máte tu dva druhy domu na postane. Jeden je, môžete aj železný, aj drevený. A sú tu najprv budky. Ja by som si urobil najprv budky. Budky sú také tie slabšie, také maličké. Skoro sa do nich nič nezmestí, ale na začiatok je to docela dobré. To uvidíte proste, jak postavíme. Máme na to drevo. A sú tu potom normálne, potom si môžete vy sami urobiť svoj dom. Takže hocikoľko foundationov, to je podlaha. Potom piliere musíte položiť, lebo inak steny a strechu nemôžete postaviť. A železné dvere tu sú aj drevené dvere. Na zdravie. Tak už nič z toho airdropu. A kto by nevedel, že prečo rúbim tieto tu kopky dreva a nie stromy, lebo zo stromov dostávate po jednom dreve a iba tak, že raz trepnete, nič nedostanete a potom zasa trepnete, dostanete jedno a potom zasa nič a potom zasa dostanete. To je pre mňa o ničom, to rúbanie stromov. Kde sa stretneme? Ja už som pri smole.
Dobre, tak A sa tam vrátim. tu je ten smol, tu je to mesto. No a je to prostě, tá hra je apokalypsa na radiáciu. Sú tu radioaktívne zvieratá a tam vzadu je červené, tu sú radioaktívne zvieratá, tam vzadu, za tým nosíkom. A medvedia a vlci idú za vami. A medvedia je tu škekajú, akoby. A grafiku mám nastavenú na tú druhú najlepšiu, lebo keď natáčam a mám tu najlepšiu grafiku, nie je to veľmi najlepšie, že trošičku sa to seká. Mám dať čo nájdenie, asi nie. Aha, nie. Ale nejaká hovadina mi vyskočí. Ježiš, medveď! Počkej, že som tak zdržkil, som sa fakt zlako. A tam sú tie červené zvieratá, ako vidíte. To sú medveď a vlci, radioaktívni. Som tam akoby meste nad cisternami. No, nie nad cisternami, ale... Hej, viem, tá dedinka tu v tom kopci tom. Som full toto antiradiačný. Nie, on skočí aj na šutr. Minulé na mňa neskočil. Čo to je za hyperaktívneho medveďa? Už nemám žiadnu bandáž. Ja mám veľké malé garničky. Dobré. Ja potrebujem zabiť nejaké prasa alebo niečo také, čo ma nezabije. Jeky, som tam vzadu. Ja si chceme mať barák. Vieš, pri tom stromčeku, jak sme mali v Rasted. Tom ešte v Areze. Hej. Jak sme mali pred 2 rokmi? Ježiš. Kedy? Ja sa nepozerám ani pod nohy a tu padám si skal. Ja sa nepozerám, môžem si zlomiť nohy, alebo sa zabiť. Je ešte za mnou tá hovadina? Oh, došiel, okej. A to je fajné miesto celkom aj, bo tam je veľa surovín. A tu ani veľa ľudí není na tomto tu mieste. A ten veľký barák, ako tu vidíte, to možno patrí tým dvom typkom, ale boli priateľskí. A oni mi dokonca hodili large medkit, som si všimol až teraz. No, a hodili mi dokonca aj železnú hečitku. A ničia sa tu veci, lebo má 85 životov. Aha, vidím. Ale nevadí. Nič zlé. Proste typický survival rast. Ale terénové, to je dobré. No, to sme chceli práve nájsť, aby sa tu dali ničiť veci. Za chvíľu zomriem na hlad. No, ja mám 5 mesa, keby si potreboval, no to jaký dám. Pečeného a 8 nepečeného. To neviem, skade mám, ak mi to hodili. Odrážim drevo. 3 klopky vidím. Hej, ja tu mám 2 kopky hneď vedľa seba, len tam je medveď, ten hnusný. Skúsim obísť. Ja si streľať teraz nebudem na zvieratá, aby ma nepočuli náhodou. Môžeš mi dať tú pištoľku, keď tak, potom. Vieš, ty máš MP5 a toto. Môžem postaviť aj dom jednak jedna. No to určite, lebo ja mám stack a 100... Čo? No, stack už a... Stack a 219. Toľko veľa. Mám iba stack a 46. Aha. Lebo to je dosť veľa dreva. A ja som aj rúbal ešte hneď pred natáčaním, ale fakt iba jednu kopku si myslím. A si myslím ešte... Aj šutre už. Radšej. Nikto tam není. No zatiaľ nikto, oni šli na Next. Asi šli do Bigu. Dúfam, že nás nevyrejdia. To fakt dúfam. Tak budeme mať pri tom stromčeku tam tie kagibuldy. Ja viem craftiť aj veľké česty. Aj máme jednu. Dobrá. Nie, nepôjdeš po mne. Nie!
To som vstal. Tá vagina zase ide po mne. 2 prasatá, to si zjem potom. Máme iba z toho hangoru. Hej, tu je toho dreva. Krásne veľa. Si už išiel tam dozadu? Nie. Ja som furt tu. Je ešte po mne? Prečo ide furt po mne? Ja nevidím zatiaľ. Radšej do mesta teraz nejdem, lebo tam podľa mňa niekto bude. Až Mi potom. povedz, kde si. Ja tam vidím spiaceho a že to sú dvaja tam ľudia. Ale tam spí jeden pred redtownom. Tam, kde je ten vygenerovaný dom. Vygenerovaný, či nie? Áno. A je tu aj taký Hej. vysoký dom postavený. Hej. Mne sa zdá. Že si pri tej vygenerovanej budke. No, neďaleko. Teraz tam ten malý dom na Rustec. Á, ten veľký? Dobre, on tu zabijem No, tohto tu typka. Však dobre. Viem, kde. Ó, on mal aj luk. To sa oplatilo. A nebojte, sme friendly k vám, keď sa pripojíte, len ktorí nie sú friendly s nami, tak nie. Mali iba 3 šípy? To akože čo robil? Hej, ničia sa tu veci. Krompáš má 100%, to je dobré. Ja som tu vzadu už, na tej jaké búlke, čo sme tam mali. Ja som tam bol. Pred chvíľou som tam bol. 2 kvopky a 2 kamene. Nábojov mal 25 do pištolky, to je dobré. Máme 37. A do broky 27, takže ich dám. A 2 veľké čestky, to ti dám. 1. Ideme. Propojil sa tu asi aj ten, že máme ísť na tým split písal. Ten. Minisek. Ideš na to sa? Ale budú vedieť IP. To vadí. Á, tak neslo ešte. Toto je hodia. Dobre, vložím, hej. Dobre, čau. Čau. Stal jeden No, už som tu, čau. hráč a mal brokovnicu a pištol. Ty natáčaš či čo? Hej, Tak sa. nevadí, v pohode. Do pohode. No, že si povedal sorry, ne? Tak ja som vás nechcel vyrušiť. No, nevadí. Však dobrá, No, okej. v pohode. Si len? No, Ideš tam? Či? počkaj len. Tady som. Zase bývate tam? Nie. A kde? My ešte nikdy nebývame, ale si spraví dom pri Snole. Hej, pri Snole, lebo tam už to nemá byť. Ja som teraz pri hangári. Momentálne v hangári teda už. Aby ste videli ľudia, no som dal gamu. Tak vyhodím ja za vami, hej. Mhm. Nevieš, že som. A poviem ti, že airdrop tu po každý deň, keď je tu 7 ľudí minimálne. Ale každý deň hrám. Každý raz to deň, hej. Hej, viem. Dobre. Jo, tak to je mega potom, lebo sme tu 10. No však, to je docela dobrý server. 7 ľudí a potom to je, sa rýchlo nájde. Ja som videl jeden, ale som ho strátil tam. Lebo možno ho zdato aj vypral. Dobre, ideme Si tu len? za vami. No, Kde si teraz? som pri tej budke, ale na druhej strane od. A kde čakáš? To tam. Mm, Idem na Hustek. Ale to, no, jak to mal doma. Ale čo, dobre? aha, pohode. Vieš, ak to mal doma do DI, ne? Hej, len dúfam, že to bude na YouTube dobre počuť. To fakt dúfam. Lebo to je také skišené. Hlavne mňa aj počuť najviac. Dúfam, že diváci počujete dobre hru, aj kamošov, aj mňa.
Tak no je. A mňa počne nemusí byť. A dúfam, že vidíte. Ja som taká vedľačia postavička. Nie, ty pôjdeš. Ty budeš baviť s nami. A tu čas. To je nutené. Ja budem disovať ľudí potom. Ale ktorí ľudia budú k nám dobrí, no tak budeme aj k ním dobrí, chápeš? No nie. Aha, počkaj, tí rusáci boli zlí, hej, rusáci boli zlí. Ale na začiatku boli dobrí. Hej, ty boli zlí, ja som pravil, že to bolo za to, že som cítil niečo k ním. Ale ja som chcel byť friend proste, ale dobre. Ale oni nechceli, tak som nechcel ani ja. Rusáci v tomto raz proste, oni furt vás zradia, neverte im. Prepačte, len... Keď to pozerajú Rusáci, tak nejak to vidia. Rusáci ma asi, ja som asi Rusákov rektol asi 50 krát za pár mesiacov. A skoro každý Rusák ma zradil, asi taký 5 ma normálne, že nezradil, to je zázrak. A tu ideme. Hi man. Ja keď neviem nájsť bloky. Ja som na tej lúke vzadu. On má bránici. Ty kokos, ja ťa hľadám tam, kde sme mali barak na GDIčku a ty si na tej lúke? Počujete Tak- strelbu? Ja nepočujem. Ran, bye bye. Počkaj, zasviek točou, iba tak na chvíľu. Počkaj, pôjdem na skalu. Zasviť. Vieš, ak je to ten obrový tam, čo sú tam, jaké by vyššie piliere. Hej, však som pri ňom. Tam ti teraz svieti také svetlo? Nie, nesvietiť sa tam vôbec. Vy ste kde? Aha, tam máš. Ja som tu. Počkaj, strelom, hej? Ešte? Počul som. Ty si... Na lúke. Počkaj, strel, len chcem vidieť tú iskričku. Kde ste vy? Á, ty si... Ja som ťa tam hľadal. Ešte strel, či si to ty? Kde ste vy? Nie, už nestrelam. Tak zasviek. Hej, to si ty. Dobre, tak tam také... Toto. Ne, ti. To nie je u teba strela? U mňa? Nie, Black Stara. Som počul vystrel. Ty nie? Ja som počul, ale akoby vedľa teba. Taký druhý vystrel hneď. Priprav sa, Som Blacky. počul. Ja som ho počul. A to mi hlasí. Počkaj, ja mám zlomené nohy. Man. You me, please? To I'm bolo, že to planning. robím takto zahrčať. What, kde ste? Poďte niekým. Hej, Blacky, choď tam, kde som ja, ty kokos, lebo... Aby si bol bezpečný. Tak, kde do skal, keď sa skry. My sa pri smole. Ja som pri smole. Ale jak No, dobre. rovno povie, tak by generovaná buda. To je rovno. A keď uvidíš taký väčší dom a väčšie piláry, ako je ten dom, no tak tam sme okolo neho. Môžeš ísť pri mňa, ja som pred červeným. Ach, pred červenými. Ty len choď do mňa radšej. To bolo. Dobre, nebojkaj sa. Ej, počkaj. My už príjme baraky. Ja to idem do smolu a nemôžete prísť pri mňa. My už kraftíme na barak, no, Black. Už kraftom veci nebehal. Už čerňoch krafty. Nie, to Jeden je z vás strany. poďte pre mňa, pre mňa. Potom budeme, keď to odložíme veci. Počkaj, chránim Black Star aj krafty. OK. Aj keď mám iba krampač, ale on mi dá pištoľku. Čo našiel. Ja to zatiaľ polutujem. Počkaj, kde si? Ja som v tých skalách, kde si bol. Niekde. A by ma zaujímalo ešte, kde je tam ten čurák. Čo stalo. Dobre. Počkaj, len idem nájsť Black Stara. Blacky! Kde si? Som orúvečkom. Posvieť. Počkaj. Mám ísť smerom na tú búdku? No, A hovno po ceste. sviekiem na skalách. Ja si. Tak choď, keby hovno po ceste, ale k budke. Dobre. Nejdem po ceste, idem alebo tam sú tie červený. Dobre. A hovorím sa len metový. A potom tam, jak je veľa kameňov, tak zastav. 4 kamene sú. Alebo 5, 6, 7. I aj tam, kde sme raz stražili, naraz. Ja som pri tej budove. Tam niekde, alebo čo? Pri tej ceste je taká budova. Pri nej som. Ja už nevidím, že ideš po ceste. Ty Koho? tam zastav. Koho, vidíš? Aha. Ešte rovno. Aha.
až ty ma zaboč. Ja som bežím po cestí, nikto ma Vidíš? nevidí. Hej, laser. Také červené tu. Hej, už ťa vidím, celého. Počkaj, ty akože Nicek, rovno, ešte rovno, stále rovno po ceste. Hej, idem. A keď uvidíš taký veľký toto dom, a väčšie je než piliere, väčšie sú piliere než dom, a povedz. Tu máš. Díky. No, budeš kaniť. Kule. Díky. Už mám... Počkaj. Začal F, ty kokos. Díky. No, už 42, ok, díky. A chod rovno čo po ceste. Počkaj, nerozsvetuj púšť. Dobre. ideme ešte. Dobre, ho, zaboď. Doľava. Áno, tam. Áno, dobre. Vidíš laser? Tam za ním choď. Vy ste kde? Vidíš laser? Choď za ním. Tu. Nevidím nič. Tu je laser pred tebou. 2 lasere. Ty robíš srandu? Si slepý alebo čo? Navigujete? No, nie, choď zle. Choď doprava. No, ahoj. Blackstar ti dá asi topánky, ne? Môžem poznať. Dobre, už máme veľkodom? Ja zatiaľ robím iba také, vieš. Dočky. Ja, tie základy. Lebo šelter hneď rozbijú. Hej, rovno už. Ale počkaj. Kde som dal kašku? Na tu. Dobre, dáme najprv drevené dvere. A potom dáme, ne? A potom dáme železné. Keď robíte pec, tak ľudia môžem už popraviť vám, čo chcete ven. Dáte mi niečo? No lenže ja mám iba pištola toto, čo mi dal Blacky. A tu ti môžem dať toto. A viac zase víš. Ok, nevadí. Dobre. To je nejaký pán. Už mám málo batérie, nerob. A dobre. Dostávam lesní celé. A toto. Nezničia sa. Dúfam, že to vyjde ten dom. No to dúfam. Vládne. Kurník, to by bolo fail úplne, že keby nevyšlo, ale pochybujem, že to vidí, no. Inde. Dobre, teraz dávaj. Heslo bude také ako Hej. ako bolo teraz naposledy. Také, ako som nadával tedy. Ok. Alebo také, ako mal vždy. Abo ja viem. Aké teraz? Ja neviem. Dám tu drevené dvere. To čo mali aj vtedy. To sme mali minule na tom serveri. Dobre. Na tých železných dverách už. Silence. To čo začínalo 9 a končilo 3. Ale tu máš nejaký unlocked. Ja? Asi nie. Pozor, môžeš. Silence. Ne, nemám. By mi trebalo otvoriť a zasmrať dvere, lebo vieš. Ja sa vyzlačím. Mám to aj zbraním. Česky. Máš drevo? Ja to robím ti veľmi často. Ja? Ty ju vieš craftiť? Ja mám 2. Veľké časti. Aha. Dobre. Nemôžem Dobro. craftiť, ja nemám nič. Moja česta bude tu pri workbenchi uhní, minis. Môžem, dáš mi, ja to položím. Ja to budem potrebovať, vieš. Moja bude zase v tomto rohu ako vždy. Jeho budú v strede, tvoje budú pri onom, pri workbenchi. Nie, moja bude tu, kam stavia. No Black. ide, a moja bude tu. Ako teda, ako... OK. Dúfam, dáš že aj sa mne? tu ešte bude stať. Tá bude sa zmesky iba keby bola bokom, ako ten workbench. Toto. Dáš ešte jednu čest pre neho? Aha. Posledná. Môžem ja? Ale bolo to, že tak do rohu, Tuto bolo do rohu, a jak. Blackstar, tu máš naboje do broky. Dobre, môžem?
Ale toto bude tvoja druhá česká. Mi to daj tam do Dobre. boku. Dobre, dám ti to tam. Silence? No, Môžem dať ešte za pár veľa. 120. 120 tu máš. Ok, čiže ty máš dve už česky a mi daj tam do boku. Proste ti dám Dobre, ja ti dám. stack, že si to ty. A Počkaj. nemáte žiadnu nejakú brokovnicu alebo niečo také, že pipe shotgun, brokovnicu to tuším. Nie. Normálnu brokovnicu alebo tak. Bokovnicu Máte dve- normálnu mám. Aj Hej, máš aj... Môžeš mi dať nejakú? Napríklad tú brokovnicu. tak akože teraz zatiaľ nie. Potom to neviem nejaké ešte. OK, veď pohode. Díky. Počkaj. Ešte jednu tu dám. Ja dve budem mať. Mhm. Tak budem mať teda veci. Díky. Počkaj, idem do mesta, hej, otvorte mi niekto. Počkaj, ideme spolu, poďme spolu. Nech sa nám... Dobre. Ale Počkaj. Zavrie mi pred nosom. To nie, že Aj na fuck mňa you, čakaj. zatvoriť dvere. Čakám. Beriem si kompáč. Počkajte. Počkaj, ešte nejaké tieto. Netrepem do dverí, hej, to trepem do pilieru iba tak. Hej, tu je ako Čech alebo Slovak? Aha. Aha, Aký je heslo pre Boha? A ja si nedal si žiadne. Tak ho tam daj. Pozor ešte. toto jak sme mali. Daj tam. Dobre. Ja áno, Kde? Japonec. To a toto je Polska. Tá, počkaj. Toto dve budú tvoje. Toto dve úplne budú tvoje. Toto dve budú moje a toto dve budú Slovenčové. No už pojď, ke? Tak počkajte, ja si musím premiesniť veci, si mi dali pred času. A potom si to premiesním. Poďme už. Shooterman. Ježiš, odkoplo ma to. Pomeno mám nohu, čakajte ma. Čo sa stalo? A čo som Zlomera. hore. Mhm. Lola, utekajú si preč. Ježiš, no. Last warning, Japonec. What the hell, kde ste? Ja teraz som na ceste. Čakám na ceste. Vy ste už pošli, hej? Bezo mňa. Tu je ten čupy, to si asi ty minis. No, jasné. Ja mám len nohu. Počkám, aj na ceste. Vám sa žije, že môžeš behať. Dobre, tak ma ja. Nažijem na slovo. Kde ste? Keď ti dajva. Čau, Blacky. Keď pôjdem naspäť, tak to všetko... Tak budeme ťažiť ešte. No, budeme ešte. Hej. Fotky po sebe. Japonec si ma chce pridať do Steamu. Taču na ňu. No ale nie, mne jedno. Ať? Ale hrajme len my traja, každý je na ňu. Ešte nás vykradnú. Ja si ho len pridám. Ale... A si ho pridám možno potom. Jedno tu mám, zomrem. Nájdeš. Možno. Ja si beriem Nájdete cigánsky. vyhoďte. Ja si beriem cigánsky, no. Čo? A ja beriem dvojposchodovú garáž. Tvoje je garáž normálna, moje je ten dom taký, že tam sú tam chyba okna. Moja dvojposchodová. Tvoje je normálna garáž, hej? Nie. Najhoršie mi nechajú. Lol, našiel som M4. Ty Aj large chestu. fakt M4? Hej, M4. A ty si. Na garáži, či čo som to. Také, čo má tie rebrík a tak. Jaj. No fakt. Wow. Ja si pýtam zbranie a nájdem si hneď M4. Aha, pozeraj. Kde? Tu máš. To nám poviem. Jo, nevadí, pomôže. Už mám 12, či 9. 9. Dobre, to budeme ťažiť. Hej, ideme. Kameňmi. Nevadí. Koľko hodín som to ešte? 9.
to napiť. Díky. Ja si myslím, že o tom pôjde jednať. A ja si myslím. Ja sa poďme rýchlo vyprázdniť. Už počujem... Nie, nepočujem. Si len, môžeš? Čo? Ešte som vám tu prísať, tak. Dobre. Poďme na tých dvoch medveďov, ale sme tiež ďalšie dve klopky. Aby sme mali ešte vec. Ešte ten doprava. Teku, veľmi máč. Chlapci, nemáte doma jedlo? Tak, dobre. Nerob hľadu sám teraz. Ja nemám, si myslím. Nemám. Choďa, že tam toho. Tak donesiem aspoň kód, lebo ja keď zomrem, tak aspoň aby som mal na bazár. Dobre. Dobre, najprv. Môžete malo byť jedlo. Okej. Prepečené. Ešte tam toho medveďa mi to zrovna kompáč. To pôjde extra pomaly. Tak som. Našiel si? Čo? Meso. Ešte tu ťaží drevo. Jaj. Nazdar, kde ste? Ja poviem, sa ma pýta, kde ste. A nehovor mu, že sme. Bo zase Dobre. vykradnú. Zase budete chcieť byť veľmi friendly a zase dopadne tak. Ako to dopadlo vtedy. Máme sračky, ktoré zrajú iba tak. No ale... To môže zradiť, no. Ja naháňam medveď. Vím. Teraz ty šromky úplne nepomôžem. Skúsim, no. Počkaj, zatrolím ho. Teba naháňa? Nemusíš. To je náboj. Dobrý kill. CSGO no aj. Bez tak. What the hell? Nejde mi ho ťažiť. Ani mne nepadá mi z neho nič. Ani mne? Mne iba tam streka z joku. Tak sa naseneme. Nesnaž mi je igrať... what the hell? Aha. Že... Ja, ten má také meno. Nesnaž mi... Ježiš. Som mu toto napísal, že nepoviem, ale že keď ho stretneme, tak budeme friendly. Je to. Airdrop. Idem ešte domov. Hej, ešte odložme. A jak to mi otvorte dvere? Minis. Ty mi otvor dvere, alebo sa bol. Na dom? To si robíš srandu? Rovno na nás tam byť. A nie, toto nás vyredí. Áno, rovno na nás vidím tieň, more, tu úplne, že... To rovno nad nami. No. Rýchlo. Chlapče. Keďme v dome. Yeah. Toto je v prdeli. Taký on. Rýchlo, jedlo. Nás vykadujú tí fašisti. Musíme začať odznova ten pohľad spíše. Zoberiem si od teba tie náboje, dám 4. Dobre, ale zavrite dvere, lebo možno tu niekto príde. Dobre. I tak dáme im storko. Kurva, hej. Ja. Som sa zlakol. A ja úplne, že more zase už tu niekto chodí. Že sa nás niekto vyrejdi. Chlapci, nemáme kód. A teraz úplne ak ako už máme otvorené dvere. Idem pre tie tropy. Hej, a ja, počkaj, otvor mi dvere. Idem pre ten ďalší. Otvor mi dvere niekto. Mini. Díky. More, pred som. Otvorte niekto. Ja som tu zatvorený. C4, granáty a naboje. Dobre, díky. No a ja, keď nemám heslo, dám. Natáčam. Tak skoro hovorím. Ja sa z nich vylúčim proste s divakmi, lebo už natáčam dosť dlho, takže. Čusky busky, vítam vás. No, ja sa s vami lúčim. Má nejaké trička. A keď sa video nepáčilo na ňom, tak niečo, no tak povedzte. A tak čusky, budeme trošku poza kamerou hrať, tak čusky busky. Lúči sa s vami Salamec. Yes. My sme to len tak stihli, dvaja tam boli. Tak, čusky. Ty